prvom videu sme si ukázali, že tvoj nervový systém funguje podobne ako gravitácia. Nevidíš ju? Vidíš len to, čo robí. A povedala som jednu vetu, ktorú by som chcela, aby si zapamätala alebo zapamätala. Stav príde prvý a myšlienka ho len dobehne. Dnes na to nadviažeme, pretože existuje jedna situácia, ktorú si zažil asi každý z nás. Celý deň funguješ, v práci si milý alebo milá, usmievaš sa, zvládaš termíny, telefonáty, deti, dopravu a potom prídeš domov. A človek, ktorého máš najradšej, povie úplnú banalitu. Kúpila si chlieb a ty vybuchneš. O pár minút sedíš sama a rozmýšľaš, prečo práve na tohto človeka, ktorého milujem. A ak si sa v tom spoznala, nie si sama. A dnes ti ukážem, že možno nehľadáš odpoveď na správnu otázku. Keď sa niečo také stane, väčšina ľudí si povie, musím sa viac ovládať. Alebo prečo som taká výbušná? Lenže to sú zlé otázky. Pretože nevybuchla si kvôli chlebu. Ani z pohára, ktorý dieťa rozlialo. A ani z ponožiek na zemi. To všetko bola len posledná kvapka. Spomeň si na gravitáciu. Keď vidíme meteor, ktorý narazí do Zeme, máme pocit, že práve on spôsobil katastrofu. Lenže fyzik vie, že nerozhoduje iba náraz, rozhoduje celá dráha, po ktorej teleso letelo. Jeho rýchlosť, jeho energia a presne tak funguje aj nervový systém. Výbuch nezačína doma, začína oveľa skôr. Preto si dnes položíme dve úplne iné otázky. Nie prečo som vybuchla, ale prečo práve teraz? A druhá, prečo práve na človeka, ktorého milujem najviac? Keď pochopíš odpoveď na tieto dve otázky, možno prvýkrát prestaneš rozmýšľať nad tým, že si zlý človek. A začneš rozumieť tomu, čo robí tvoj nervový systém. Prvý dôvod je veľmi jednoduchý. Naša kapacita nie je počas dňa rovnaká. V príručke Gravitácia používam obraz stabilnej obežnej dráhy. Planéta na svojej dráhe zvládne obrovské množstvo zmien. Mení sa deň a noc, teplota, gravitačné sily okolitých telies, a napriek tomu zostáva na svojej dráhe. Prečo? Pretože má dostatočnú stabilitu. Podobne funguje aj naše okno tolerancie. Kým je široké, zvládneš veľa. Nepríjemný telefonát, kolónu, poradu, nevydarený deň. Dokonca aj partnerovú zlú náladu. Ale teraz prichádza niečo, čo väčšina ľudí vôbec netuší. To okno nie je celý deň rovnaké. Ráno býva široké a večer môže byť veľmi úzke. A každá jedna situácia počas dňa z neho ukrojí malý kúsok. Nepríjemný e-mail, telefonát, rozhodovanie, povinnosti, potlačený hnev, únava, stres. Každá z týchto vecí sama o sebe možno nie je problém, ale spolu menia tvoju dráhu. A potom večer príde obyčajná veta, kúpila si chlieb a zrazu máš pocit, že práve ona spôsobila výbuch. Nie. Ona bola len posledným impulzom. Tvoj nervový systém už bol celý deň na hrane. A to je veľmi dôležitý rozdiel. Pretože ak veríš, že problém bol chlieb, budeš celý život riešiť chlieb. Ak pochopíš, že problém bola postupne sa meniaca kapacita nervového systému, zrazu vieš, kde má zmysel hľadať riešenie. Ale stále nám chýba odpoveď na druhú otázku. Prečo práve doma? Prečo nie na šéfa? Veď on bol možno oveľa nepríjemnejší. Prečo nie na kolegyňu alebo na zákazníka? Prečo práve na človeka, ktorého miluješ? A tu prichádza niečo, čo väčšinu ľudí úplne prekvapí. Tvoj nervový systém celý deň robil presne to, na čo je stavaný. Chránil ťa. Pred šéfom vyhodnotil, teraz nie je bezpečné vybuchnúť. Mohla by si prísť o prácu. Mohla by si sa dostať do konfliktu.
tak sa usmial. Zhlboka sa nadýchol, prehltol to a pokračoval ďalej. Pri kolegyni urobil to isté. Pri zákazníkovi tiež. Celý deň držal tlak vo vnútri. A potom prišiel domov k človeku, pri ktorom vyhodnotil niečo úplne iné. Tu môžem konečne povoliť. A presne tam pustil všetko, čo niesol celý deň. Teraz ma veľmi dobre počúvaj. To neznamená, že je správne kričať na partnera. To vôbec nie. Ale znamená to, že výbuch často nehovorí o tom, ako veľmi toho človeka miluješ. Hovorí oveľa viac o tom, kde sa tvoj nervový systém konečne prestal brániť. A toto je ten zvláštny paradox. Niekedy vybuchujeme práve tam, kde sa cítime najviac bezpečne. Nie preto, že by sme si tých ľudí nevážili, ale preto, že telo už nemusí ďalej držať obranu. Ja tomu niekedy hovorím krivý kompliment nervového systému. Prosím, nepochop to zle. Nie je to kompliment pre tvoje správanie. Je to kompliment pre pocit bezpečia. Tvoj nervový systém si vybral práve týchto ľudí ako miesto, kde už nemusí byť celý deň v predstieraní, že všetko zvláda. Je to trochu podobné ako s tou gravitáciou. Keď sa teleso dostane na stabilnú obežnú dráhu, prestane neustále míňať energiu na boj s okolím. Môže si dovoliť byť. Aj náš nervový systém stále hľadá miesto, kde môže konečne prestať bojovať. Problém je, že niekedy tú nahromadenú energiu nevypustí pokojne. Vypustí ju výbuchom a práve preto veľa ľudí po hádke povie vetu: nechápem, prečo som to povedala. Alebo ja som to tak nemyslel. A ja im väčšinou verím. Nie preto, že by neniesli zodpovednosť, ale preto, že medzi tým, čo cítili a tým, čo povedali, bol nervový systém, ktorý bol celý deň za hranicou svojej kapacity. Poďme sa teraz na chvíľu pozrieť dovnútra tela. Pretože keď hovoríme o výbuchu, väčšina ľudí si predstaví emócie. Lenže výbuch sa nezačína v emóciách, začína v biológii, keď sa nervový systém dostane do mobilizácie. Jeho jedinou úlohou je prežiť. A preto začne robiť veľmi zvláštne veci. Zúži tvoju pozornosť, prestaneš vidieť unaveného partnera a vidíš len vetu, len problém, len požiadavku. Telo nepočuje, zabudla si kúpiť chlieb. Počuje, pribudla ďalšia úloha. A keď je systém preťažený, aj tá najmenšia požiadavka môže byť poslednou kvapkou. To je dôvod, prečo po výbuchu často povieš: veď to bola hlúposť. Áno, bola. Ale nervový systém v tej chvíli nereagoval na hlúposť. Reagoval na celý deň. A ešte jedna veľmi dôležitá vec. Výbuch nie je vedomé rozhodnutie. Je to reflex. Rozhodnutie prichádza až potom, keď sa nervový systém začne vracať späť. A práve preto po konflikte často príde vina, výčitky alebo plač. Alebo aj otázka, čo je to so mnou? A možno už začínaš tušiť odpoveď. Možno s tebou nie je nič zlé. Možno si len príliš dlho niesol alebo niesla viac, než tvoje telo v tej chvíli dokázalo uniesť. Je tu ešte jeden paradox, ktorý vidím v terapii pomerne často. Práve vtedy, keď najviac potrebuješ blízkosť, máš na ňu najmenšiu kapacitu. Predstav si ten moment. Si vyčerpaná, nervový systém je za hranicou tvojho okna tolerancie a partner príde za tebou. Objíme ťa, alebo sa pýta, čo sa deje. A ty povieš: nechaj ma, nič. Alebo daj mi pokoj. Alebo jednoducho odídeš. Navonok to vyzerá, ako by si odmietala človeka, ktorý ti chce pomôcť. Lenže veľmi často neodmietaš jeho.
Odmietaš ďalší podnet, aj keby bol láskavý, aj keby bol myslený dobre, pretože tvoj nervový systém už nemá kapacitu prijať ani pomoc. A toto býva vo vzťahoch obrovské nedorozumenie. Jeden človek sa snaží priblížiť, druhý sa vzdialuje. Prvý si myslí, už ma nemá rada. A druhý si myslí, prosím, nechaj ma na chvíľu dýchať. A pritom obaja hovoria o tom istom, len každý jazykom svojho nervového systému. A vieš, čo je na tom najkrajšie? Niekedy stačí, aby toto pochopil jeden z vás. Nie obaja, jeden. Pretože v tej chvíli prestane čítať partnerovo správanie ako odmietnutie a začne ho čítať ako preťažený nervový systém. A to mení úplne všetko. A teraz možno čakáš, že ti poviem, dobre, tak na budúce sa viac ovládaj. Lenže presne to ti nepoviem. Pretože keby to fungovalo, už by si to dávno robila. Alebo robil. A ja ti chcem ponúknuť 3 oveľa praktickejšie veci. Nie preto, že vyriešia všetko, ale preto, že vytvoria prvý malý priestor medzi impulzom a reakciou. Prvá, pomenuj stav. Nie emóciu, stav. Skús si povedať, som mimo svojho okna tolerancie. Možno sa to na začiatku bude zdať zvláštne, ale v tej jednej vete je obrovský rozdiel. Nie som hrozná, ale môj nervový systém je mimo svojej kapacity. To je úplne iný rozhovor so sebou. Druhá vec. Jeden dlhší výdych. Nie 10 minút meditácie, nie hodina jogy. Jeden vedome dlhší výdych. Prečo? Pretože výdych je jeden z najrýchlejších spôsobov, ako nervovému systému povedať nebezpečenstvo už pominulo. O dýchaní budeme hovoriť podrobnejšie v jednom z ďalších videí. Dnes ti chcem len ukázať, že cesta späť nezačína myšlienkou. Začína telom. A tretia vec, povedz to nahlas. Partnerovi, dieťaťu, komukoľvek, komu dôveruješ. Namiesto daj mi pokoj, skús povedať, nie som nahnevaná na teba, len mám dnes veľmi úzke okno. Možno nebude vedieť presne, čo to znamená, ale bude vedieť jednu dôležitú vec. Že problém nie je on. A to je vo vzťahoch obrovský rozdiel. Na záver chcem povedať ešte jednu veľmi dôležitú vec. To, čo som dnes vysvetľovala, nie je ospravedlnenie. Je to vysvetlenie. To, že rozumieme, prečo sa výbuch stal, neznamená, že zaň nenesieme zodpovednosť. Ak sme niekomu ublížili, stále je našou úlohou ospravedlniť sa. Opraviť vzťah. Naučiť sa reagovať inak. Ale je obrovský rozdiel medzi 2 vetami. Prvá, som zlý človek. A druhá, môj nervový systém bol mimo svojej kapacity. Prvá veta vedie k hanbe, druhá vedie k zmene. A práve preto ma polyvagálna teória fascinuje, pretože nám neberie zodpovednosť, ale berie nám zbytočné sebaobviňovanie. Ukazuje nám, že správanie má svoj mechanizmus. A keď rozumieme mechanizmu, môžeme ho začať meniť. A ešte jedna poctivá poznámka. Ak sa podobné výbuchy opakujú často, ak ničia tvoje vzťahy, ak máš pocit, že nad nimi úplne strácaš kontrolu, potom toto video nestačí. Ani žiadne ďalšie video. Vtedy má zmysel obrátiť sa na odborníka, pretože nervový systém sa veľmi často najlepšie hojí vo vzťahu s druhým človekom. Ak si sa dnes v tomto videu našla alebo našiel, možno si prvýkrát uvedomil či uvedomila, že problém nikdy nebol chlieb, ani ponožky, ani jedna nešťastná veta. Problém bol v tom, že si celý deň niesol alebo niesla viac, ako tvoj nervový systém dokázal uniesť. A možno je toto ten moment, keď sa prestaneš pýtať,
čo je so mnou zlé a začneš sa pýtať, čo sa práve deje s mojim nervovým systémom. A to je úplne iná otázka. A práve od nej začína skutočná zmena. Ak chceš ísť hlbšie, pripravila som pre teba príručku s názvom Gravitácia. Nie je to motivačná kniha. Je to mapa. Mapa neviditeľnej sily, ktorá ovplyvňuje tvoje prežívanie každý deň. Nájdeš v nej všetko, o čom sa rozprávame v tejto sérii, ale oveľa podrobnejšie, s príkladmi a praktickými vysvetleniami. A ak ešte nevieš, v ktorých stavoch sa počas dňa pohybuješ najčastejšie, pod videom nájdeš aj krátky test. Možno ťa jeho výsledok prekvapí. Ďakujem, že si tu dnes bola. A v ďalšom videu si ukážeme jednu z najviac fascinujúcich vecí na nervovom systéme. Že veľmi často nereagujeme na realitu. Reagujeme na to, čo náš nervový systém za realitu považuje. A to mení úplne všetko. Možno si dnes neprestala vybuchovať, ale možno si prvýkrát prestala veriť, že si pokazená. A to je začiatok každej skutočnej zmeny.